Ideme natankovať, ale trochu inak, ako ste zvyknutí. Vítajte v Messer Slovnaft. Už 33 rokov dodávame technické plyny do rafinérie Slovnaft. Aj ďalším partnerom. Spoľahlivo, 24 hodín denne, 7 dní v týždni. A vďaka tomu sa meno Messer stalo synonymom kvality. Od roku 1998 vyrábame aj vodík. Postupne sme navýšili počet plniacich miest a investovali do novej dočisťovacej jednotky, tzv. TTA. Dnes ho dodávame priemyslu aj doprave. V tomto roku sme zmodernizovali vodíkovú čerpaciu stanicu. Nová technológia umožňuje plnenie na 350 bar, čím sa predĺžil dojazd vodíkových vozidiel o 50%. Sme hrdí, že každé ráno u nás tankujú autobusy MHD Bratislava. Modernizujeme, ale hodnoty si chránime. Túto historickú budovu sme zachránili pred demoláciou. Dnes v nej pracujú kolegovia z technického oddelenia. Pripravujeme sa na rozšírenie vodíkovej mobility. Nielen v MHD, osobnej, ale aj v nákladnej doprave. Spolu s partnermi z Rakúska a Maďarska tvoríme Hydrogen Valley, inovatívny projekt s globálnym dopadom. Vodík je pohon budúcnosti a budúcnosť sa u nás už začala.